Ahojte, ja vás zdravím dneska trošička neskôr, pretože aj ja som mala svoje vzdelávanie. Volám sa Katarína Mita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. Viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška, obidve i mekké, a tak sa volá aj môj e-shop na pedig www.rybiss.sk, obidve i mekké, aby sa to odlišovalo trošička. A včera som hovorila o prvom mýtuse a dnes si dáme mýtus číslo 2, čo sa týka pletenia košikov z perigu. Mária, ahoj. Všetko najlepšie k meninám. No, mýtus. Treba mať strach z uzávierok. Alebo na svojich kurzoch fyzických, ktoré vediem, väčšinou počúvam, keď sa rozprávajú medzi sebou dievčatá, plete sa to ľahko, ale počkajte, jak budeme zakončovať, jak budeme ukončovať, alebo ja neviem, čo budeme robiť, aby sme ten košík dokončili. V podstate akoby vznikla taký nejaký opár okolo ukončovania košíkov, že je to niečo strašné, že je to sedemhlavý drak, že je to sedemhlava saň a že je to niečo strašidelne strašné. Môžem vám povedať, že není, ale keď v tom chcete byť, tak v tom byť môžete. Je to škoda, pretože uzavieranie košíka je vlastne už, je to ukončovanie, je to koruna krásy košíka. Je pravda to, že je to na tom košíku to prvé viditeľné. Je to, čo prvé udrie do oka. A aj keď niekedy sa nevyjadríme, že tuto máš chybu alebo niečo, každý pochváli košík, lebo sa bojí, že ten dotyčná sa úrazí, nahnevá alebo sa bude cítiť dotknutá, tak radšej pochválime do radu všetko. Ale niekedy tie uzavierky, keď sme súdni, tak aj sami vidíme, že niekedy ich nezvládame. A cez to všetko sa ich netreba báť. Stačí ich trénovať. Stačí ísť do toho tak, ako dieťa, keď sa učí chodiť. Stačí ísť do toho tak, ako dieťa, keď je 1. septembra v škole a už 2. určite nevie čítať, písať, počítať, matematiku, podstatné mená, prídavné mená, prísudky, podsudky, nadsudky a predsudky. Takže v podstate uzavierka. Najprv začíname jednoduchou, začíname niečím, čo dokážeme. Potom môžeme ísť podľa, vy, ktorí dokážete pliesť aj z knížiek, že máte kúpené nejaké tie fotky a máte tam tie návody a dokážete to z toho. Ja pred vami skladám poklonu, zrážam opatky, pretože ja ako som až po fyzickom kurze som pochopila tie obrázkové, ale je vás veľa, ktorí to zvládate. No a ja som práve pre tieto strachy, ktoré som počúvala na fyzických kurzoch zo začiatku, keď som pred 13 rokmi začala s kurzami pedigových košikov, tak som začala robiť videonávody na tieto uzavierky, aby ste to mali jednoduchšie, aby ste vedeli krok za krokom presne, čo robiť ako prvé, čo robiť ako druhé, ako si ten košik pripraviť, čo všetko urobiť, aby to bolo ľahké, jednoduché a aby ste to ľahko zvládli. A najdôležitejšie je vždy na tom košiku to, že keď ten košik vlastne niekde začneš tú uzavierku robiť, ideš dokola, prejdeš dokola a potom musíš tie prúty zapracovať. A to je to najdôležitejšie, aby si to dostala do očí, aby si vedela, videla, čo práve musíš urobiť, aby si tú uzavierku ukončila. A všetky moje videonávody sú robené tak, aby ste to zvládli, aby ste to dokázali, aby ste vedeli, čo máte robiť. A vďaka tomu sa tie uzavierky nielen naučíte, ale ich aj pochopíte. Proste, že budeš vedieť na 100%, čo máš robiť, aj keď ťa v noci zatrasú a povedia, ako sa toto robí, tak budeš to vedieť. Pretože v tom videonávode to je a ja to tam aj dabujem, ja to tam aj vysvetľujem, hovorím tam, upozorním, kedy sa máš pozrieť na palec ľavej ruky, kedy sa máš pozrieť na palec pravej ruky, čo robím rukou, aby to bolo také, aby sa ti to robilo ľahšie. Takže mýtus,
treba sa bať uzavierok, môžeme zboriť, zlomiť, zahodiť a môžeme sa začať na uzavierky tešiť. Vy, ktorí ste sa prihlásili až teraz, volám sa Katarína Anita Holubová a naučím ťa plieť košíky z pedigu v pohodlí tvojho domova. Poznáte ma aj pod prezývkou Rybiška. Mám skupinu tvorivých žien, pedik a kurzy s Rybiškou, do ktorej ťa srdečne pozývam. Vy, ktorí už tam ste, vidím, že teraz mi tu mávate, lajkujete, počkajte, ja si dám optiku, ja vám zamávam naspäť. Hanka, zamávame. Linda. Dušan. Evička Kucharčíková pozerá. Maja Majuška pozerá. Evička, ahoj Maria, rado sa stalo. Gratulujem ešte raz. Takže vy, ktorí chcete pliesť košiky z pedigu, prídite medzi nás do skupiny Pedig a kurzy s Rybiškou. Uvidíte tam výsledky košičkov, ktoré pletú dievčatá, ktoré prišli do 5-dňového online kurzu zdarma. A už tam mám dievčiny, ktoré urobili 5-6 košikov, ktoré podľa tohoto základného kurzu sa naučili už aj same do toho dali nejakú tú svoju kreativitu a tvoria podľa... čo tu robíš? Počúvam ťa. Si úžasná. Ďakujem, ale chod na bok. Vysielam naživo, ty mi tu robíš opičky. Môj manžel sem prišiel rozstýliť a nezvládla som to, nedala som to. No uvidíte v našej skupine Pedig a kurzy s Rybiškou to, ako sa darí dievčatám, ktoré začali pliesť len teraz, koncom augusta. Už pletú svoje košiky, už upletli nové nosiče, už vedia kombinovať farbu, vedia skombinovať uzavierky, vedia použiť šénu, vedia čo je šéna, vedia čo je pedig, vedia ako dlho pedig namáčať, vedia už ako si namerať osnovu, aby vedeli ten košik ukončiť správnou uzavierkou. Takže čo dodať? Ešte máme e-shop www.rybiška.sk a tam, jakmile ja zbadám, že je štartpak, že štartovací balík, kde píšete pletiem košiky s Rybiškou, tak v podstate tie balíky, všetko ide na bok a toto sú balíky, ktoré šupem ako prvé, pretože viem, že potrebujete na štvrtý deň pliesť a piatý deň ukončujete svoj košik uzavierkou. A ďakujem vám všetkým za e-maily. Veľmi ma poteší aj to, keď to napíšete sem verejne, pretože ten e-mail je len pre mňa a ja viem, že dávam to najlepšie zo seba, to najlepšie pre vás, aby ste to dokázali. Tak vám to aj vysvetľujem, tak to aj dávujem, aby ste tie košiky zvládli upliesť, ale keď to dáte aj sem verejne na Facebook, podľa vašich slov, podľa vášho pocitu, ako ste sa cítili v kurze, ako ste plietli, tak je to veľmi veľká pomoc aj pre ostatných. Pre ostatné dievčatá, ktoré si ešte netrúfnú pliesť a to bude zajtra ďalší mýtus, že rada by som plietla, potichu závidím a odhodlávam sa a zbieram odvahu. Takže zajtra si potom večer povieme o odvahe začať pliesť košiky a prečo to neodkladať. Takže ešte raz, Pedig a kurzy s Rybiškou, www.rybiška.sk a zborili sme mýtus, treba sa bať uzavierok. Naopak, tešíme sa na uzavierky. To znamená, že svoj košik práve v radosti a v láske a v pohode ukončujeme. Majte sa krásne a do pletenia.